žužu, tas ir mans mikrofons, kas man iet uz dolāru, nodziedāšu dziesmiņu. Keď sa môj kamarát lúčil so slobodou, v okamihu dostal nápad za slobodou. Naposledy podľahnúť ženskému telu, a tak poď ho spolu s bratom do bordelu. Ľahké ženy dozaista celkom ujdu, majú v sebe, vyžarujú zvláštne fluidu. Majú v sebe 100-krát za deň rôznych pánov, ukoja vás všetkých podľa vašich plánov. Ja som malá žužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj song. Ja som malá žužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj song. Ukoja vás všetkých pekne do sítosti, tu nie je o čom sexuálne skúsenosti. Vytiahnu vám z gatí ten váš mikrofón, za dolár vám zaspievajú ten svoj song.